našej škôlke. Dnes sa hráme na školu. Poďte smelo ďalej. Do škôlky sa každé ráno tešíme, z postele hneď do nohavíc skočíme. Rozcvičíme celé telo, raz, dva, tri, a budeme celý dníček usmiatí. Poďte, deti, na školu sa zahráme, ceruzky si do rúk pekne chytíme. Naučím vás čítať, písať, počítať, a pritom si môžeme spolu zaspievať, že kráva mlieko dáva, že zelená je tráva, že zem sa stále točí a krtko má zlé oči. Cez prestávku 10 si spapáme, na dvore sa schovávačku zahráme, kreslíme si a sme celí od kriedy. Keď zazvoní, vrátime sa do triedy. Každý rýchlo svoje hračky uprace, pred spaním si odskočíme na WC. Keď si trochu po obede zriemneme, aké ďalšie novinky sa dozvieme. Že kôň má 4 nohy, že koza má 2 rohy, že sova v noci nespí, lebo pila Pepsi, že slimák nemá zuby, že ovca seno ľúbi, že Hauko sa sám nudí, preto má rád ľudí. A ďalšia hodina bude výtvarná výchova. Ahojte, kamaráti! Ahojte, spievanka a Zahrajko! Naša kráľovná vám posiela darčeky, ktoré sú v tomto čarovnom kufríku. Ideme ho otvoriť? Áno! Máme tu našu pomocničku, čarovnú píšťalku. S ňou si kufrík otvoríme. Fidliky, pidliky, tram-ta-ta-bam, čože to z kufríka prichádza k nám? Čo to je? Hniezdo. A v ňom býva vtáčik. Vtáčik? Áno. Ale nie naozajstný. Ale taký na vyfarbenie. Ideme si ho vyfarbiť? Áno! Dobre, nech sa páči. A čo to tu ešte máme? Máme, čo tam máme? Je ďalšie hniezdo. A kto v ňom býva? Kto v ňom býva? To som ja! To si ty! To som ja! Zahrajko, chceš vyfarbiť Zahrajka? Dobre. A čo to tu ešte máme? Čo to tu? Maličké hniezdo. A čo to tam bude? Zahrajko, vláčik. Jej, páči, to si chce vyfarbiť vláčik. Tak, no teda, ideme na to.
A takéto krásne obrázky A magnetky? si môžete vyfarbiť aj vy doma. Doniesli sme si aj naše zubné kefky zo Spievankova. A na pomoc si zavoláme odborníka na umývanie zubov. Viete, komu stále dorastajú zuby? Nevieme! Tak uvidíte. Fidliky, tidliky, tramtata, bam, čarovná píšťalka, prenes ho k nám. Zajačík! Ahojte, deti. Aké máš krásne zúbky. Áno, lebo papám veľa šalátu, mrkvy, kapusty a inej dobrej zeleniny a často si zúbky čistím. Zajačík, naučil by si nás, ako si máme čistiť zúbky. Áno, Deti, zoberte si zubné kefky. chyťte si kefku do ruky, ako keby ste držali ceruzku a jemnými krúčkami si vyčistíte každý jeden zúbok. Hore, dole, z vonkajšej strany aj z vnútornej strany. V ústach máme kamienky, čo sa na nás smejú. Všetko dobre pomelú, farbu majú bielu. Hádaj, milý kamarát, aký poklad máme. Zúbky sú to, pozeraj, jak ich umývame. Šuch, šuch sem a šuch, šuch tam, kefku jemne držím. Všetky zúbky umývam, sladkostí sa zdržím. A keď zúbok bolí ťa, drž sa našej rady. K zubárovi utekaj, on ti ho opraví. Šuch, šuch sem a šuch, šuch tam, kefku jemne držím. Všetky zúbky umývam, sladkostí sa zdržím. Šuch, šuch sem a šuch, šuch tam, kefku jemne držím. Všetky zúbky umývam, sladkostí sa zdržím.